No, čo som vlastne chcel povedať asi, tak je to, že musím kúknuť, či všetky diely som tam nahodil, čo som mal, lebo som pozeral znova footage a nevidel som tam tie veci, ktoré som mal vidieť. A tak. Si nevšímaj, tu, kamaráde, tomu ver. Čo ti je? Počkaj. Kamaráde, toto im mohlo fungovať. Počkaj. Tomu ver. BMW, čo ti jebe? Tomu ver. Ale to tam neudrží. To musíme zalepiť. Píče. Ale iné som chcel. Ale musím čo kúknuť, že keď som tam dal všetko už. Lebo sa mi zdá, že niekde toto je z baterky. A ostatné diely. To je nárazník. Lebo chcel by som to už hodiť na koleso. Tým pádom dať tam toto. Lebo doteraz to máme takto na zviaku a není mi to moc príjemné. Chápeš? A to auto? To auto stále voní, káva, keď som ho kúpil. A pozeraj tú kožu. Pozeraj tú kožu. Čo ti jebe? Anyway. Myslím, že som tam namontoval všetko asi. Nevyzerá, že by mi niečo chýbalo. Len toto neviem, odkiaľ je. Čo to je? Pozrieme to doma. Ale už predošlého videa si videli, že je to tam poskladané. Tomu ver. A dneska dáme dole celý ten predok. Uvidíme, čo to povie. Teda možno, neviem, uvidíme. Že svetielko dole a toto celé, lebo máme to nachystané úplne nové. A prečo to dávame dole? Lebo sme mali incident a povedzme, že temná sila prekopla a keďže som inteligent, tak som si zobral úžasné biele tričko do garáže. Odporúčam. Pán Boh zaplať, že je ostrhané, ale tak, čo narobíš? Čo asi správne včul, keďže to chcem už vodiť na koleso, je, že tam dáme podblatník, ten má nachystaný. To je on. Neviem, ktorým smerom. Tak to bol, tuším. Áno. Takže tam možno namontovať. Tu mám skrutky. Tam mám golu. A uvidíme, čo to dá, ne? No mám to k tému iba také tu je místa do píče. Zabijem sa. Moment. Čau, Milanko. Tu som ho pozrel. Podal by som ti ruku, ale si zajebaný. Ukáž koľko. Natáčame vlog. Chceš tu na výšku či na šírku? A to neviem, že tam, ale to pak nastrihnem tiež. Keď som taký kokos. Jak mu to ramená sa pučia. Že? Jaká puča? Jaká puča? Nebudeš mi nadávať vo videu. Tu piču. No. Aha. Ty čo to pozeráš? Ty obyčajný vandrák. Kde bývaš? Kto chlapci?
vytrhnúť zároveň, ale ne. Ale povedz, čo ideme napraviť? Majú dojebané auto hnile a niečo tam idú opraviť. Ja fakt netuším, aj tak je tu všetko dojebané. Ale ruku zabil. Chceš to na výšku či na šírku? Dobrý deň. Každý deň. Seva, ne? Čau. Seva, ne? Čak. Cerus. Dobrý deň, zdravíčko. Čau Milan. Čau. Čak si jednotý. Čo? Čo? Oj. Chceme to dvínuť vyššie, lebo musíme dať kolesa. To bude byť aký sick edit, že budeš mať hore hlavový video. Víš, ja som kameraman začiatočník. Chceš to na výšku či na šírku? Držal. Uhni. A to nevíš, jak je spocený. Mízni do piče. 2 dny sa nespočul. Počúvaj ma. Ty čo? Jaké máš hodiny? Ja som ti potom písal, že trebalo mi srať. Si mi písal. Do roboty tiež napíšeš, že ti treba sať? Áno. Áno? Jasné. No ale za kurva ma chodiť? No není mi dobre, Milan. Aj teraz by som išiel srať. Dal si NDX? Na to, Braško. NDX dobrý? Nebol? Môžeme to dať do videa, keď sa posať? Natočíme to. Ja som rád, že diváci budú vedieť o všetkom, že je to taký osobný vlog. Vedia všetko, to je dobré. Oni vedia. Hlavne všetky poznáme osobne. Aké by tu boli, no? No ešte. Tento správny smerom klonu. Počkaj, na to dávam? Na tieto by som to mal dávať, ne? Na tieto? OK. Vlado, povedz svoj názor zatiaľ na video. Dúfam, že tam máš ten prst, ktorý... Tak, toto video bude úplne na piču. Takých 4 z 5 tanierov špagetových. Vlado, tam je taký čierny kľúč. Čo? Ne, len zasmiel som sa, jaké oči spravil. Vlado, tam je taký čierny... Vypadli oči skoro. Vlado, mi lata z ruku. Ani na ho bude tlačiť. No nechcel. Nesúhlasil s tým. Ale vieš, že teraz každý diel bude vyzerať úplne rovnako. To je predná maska z Toleda. A ideme ju namontovať. Možno. A ten bordel si nevšimajte. A v čo to asi môžeme ísť namontovať, ne? Takže, ty kokos, aký prechod, ale ne. Máme tu ten diel. Garáž je otvorená a hentá si všimni toto kam. Mišo dojde,
A ja asi možno začnem pomalinky to rozkladať. Neviem, či niečo natočím. Či sa mi chce. A možno áno. Uvidíme. Milanko, uvedz nás do deja. Pracuje sa na aute. Ako vždy. Ale tentokrát máme pre Seata niečo nové. Lebo ako vidíte, tuto Sahara pokrivená. Chladič ten už toho tiež dosť prežil. Milanko. Kámo, ja som spravil také intro, kokot. A teraz z tohoto spravím taký prestak na to intro, vieš. No, a máme tu nové čelo. Máme tu nové čelo. S chladičom, s vetrákmi, dokonca s chladičom na klimu. Tento už není vypustený. Však Milanko. A toto sme kúpili v Topočano za 50 €. Ale veríte tomu, že za 50 € máte celú ešte aj prednú Saharu, trubky, chladič. Ja to robí jak autosalon.tv. To je chvála, to je originál chvála. Tak to je raz čo chvála. Čím sa chváliš ty? Ja? Ja, ani nechceš vedieť, aký ty radšej.